Príď na východné krídlo Westminster Abbey. Príď k telefónnej búdke na rohu Victoria Street. Áno, Ivan? Maco! Vráť sa na Slovensko. Potrebujeme tvoju pomoc. V Oravskej Dúbrave. Dobre, budem tam. Som špička vo svojom obore. Vyriešil som už nespočetne veľa prípadov. Zabránil som krádeži korunovačných klenotov v Dánsku, gruzínska kráľovna nám povýšila do stavu rytiera a v rímskom kolosu som zápasil s ilegálnymi prisťahovalcami. No vtedy som ani len netušil, že oproti tomuto prípadu to nebude absolútne nič. Čaká ma stretnutie s osobou, ktorá je tak tajná, že len ľudia z najvyšších kruhov vedia jej skutočné meno. Máte niečo pre mňa? Podal mi lístok. Myslel som, že ma očakáva ďalší prípad nudný ako tvár tohto agenta. Na začiatok formality typu, po prečítaní hneď spálte. Ale čím hlbšie som sa ponoril do textu, tým som bol zrušenejší. Poltergeist. Prípad 7. stupňa. Predo mnou traja neúspešní agenti. Konečne. Po dlhej dobe, prípad hodný môjho mena. Moje meno je Prášil, Laco Prášil, okrsok Domanice. Agent Zvonimír, FBI, oddelenie 51. Skvele, poďme prebrať podrobnosti do kancelárie. Mimochodom, tu je váš kabát. Ó, ďakujem pekne. Myslím, že nás budú dobrí kamaráti. Ak si myslíte, že túto osobu stojacu vedľa mňa nepoznáte, pravdepodobne sa mýlite. Videli ste ju aspoň raz vo svojom živote. Ak si nespomínate, tu je. Aj tu, tu a tu. Aj tu. Aha, tu som aj ja. Dalo by sa povedať, že zasahoval takmer do každej udalosti toku dejín. Vždy s inými menami, s inými oblečeniami, ale bol to on. Každopádne som to ale ja, kto odhalil v Minsku sprisáhanie z krbu klubu seniorov. Vráťme sa ale k prípadu. Podľa informácií od Zvonimíra v tomto dome straší. A nikto zatiaľ nebol schopný zistiť prečo. Zamknite. Čo ideme robiť? Je tu peštia. Počúvaj, skopme sa, videli sme aj horšie. Ideme tam?
Dobrý večer. Dobrý. Želáte si? Ak ste z Jehovovho spolku Ježišťa miluje, odíte. Aha, vy nie ste duch. Predpáčte nám toto divadlo, ale v našej branži si nikdy nemôžeme byť istý. Ja by som sa rád predstavil. Ja som Laco Domanický, zo stavného rodu Áduša Domanického, ktorom ste určite počuli. Toto je môj kamarát Zvonimír. Sme detektívy. Ak sa nemýlim, volali ste na linku dôvery. Je niečo, čo si neviete vysvetliť, alebo či máte problém? Áno, volala som. Nebojte sa, sme profesionáli. Dalo by sa vdať špička vo svojom obore. Tuším, som prepočul vaše meno, madam. Nie, nepovedala som ho. Volám sa Gertruda. Poďte ďalej. Posaďte sa, cítite sa ako doma. Ďakujeme. Takže ako doma vravíte? Jupi. Som agent FBI. Ja nemám domov. Nám prosím čo najpresnejšie opísať vaše problémy. Nechcem, aby to vyznelo divne, ale začali sa u mňa deť zvláštne veci. Niektoré predmety sa nevysvetliteľne presúvali. Žijem tu už 300 rokov a nikdy sa podobné veci nediali. Začalo to, keď som jedného slnečného dňa kúpila tento obraz v garážovom výpredaji. V skutočnosti som na tomto bošom trhu hľadala matroš, ale vtedy som ešte netušila, že tu nájdem tento krásny obraz. Povedala som si, musím ho mať. Môže byť váš. Jeho cena je len nepatrných 240 eur bez DPH. Beriem. Ja som bola najšťastnejší človek na svete. Donesla som ho domov a zavesila na stenu, presne sem. Avšak nasledujúcu noc ma prekvapil hrozný búchod. A takto sa to opakuje každú noc už 2 týždne. Myslím si, že ten obraz je prekliatý. Dávam si vôbec pozor? Samozrejme. Bávam sa, že toto bude väčší problém, ako sme si pôvodne mysleli. Mohli by ste nám prosím opísať postavu, ktorá vás cez noc straší? To môj kolega je profesionálny kreslič a mohol by nám s tým pomôcť. Vyzerala ako vysoká biela postava s desivou tvárou, ako keby sa kúsok znašal nad zemou. Mal červené oči ligotajúce v tme a ostré zuby. Stretnutie s ním nie je nič príjemné. Otovo, je to on? Fascinujúce. Vyzeral presne takto. No výborne, tak keď už máme načiť tejto bytosti, mohli by sme si prosiť vás pozrieť ten obraz? Samozrejme. Nebude vám vadiť, ak odbeniem postaviť vodu na čaj? Kľudne, choďte. Pre istotu. O, tak tento obraz vyzerá fakt veľmi starodávne. Určite veľmi cenný. A takmer určite aj prekliaty. Máš pravdu. No veď však ako inak. Čo bude ďalší krok? Ja myslím, že by sme mali nájsť odborníka na krotenie astrálnych bytostí. Ja zavolám priateľovi, on má totiž dobré kontakty a špeciálne vyhľadávacie metódy. Počkaj. Čo chceš ty starý vyhulenec?
Zdravím, kámo. Ako sa máš? Ešte ťa neumrzelo žiť 400 metrov pod zemou len s vlastnou matkou? Zase začína. Dobre vieš, že nikde nie som v bezpečí. Nikde, všetci po mne idú. Úplne všetci. Jediný, komu môžem dôverovať, je moja mamka. Veď vieš, bezpečnosť je prvorada, ako zvyknem hovoriť. Bezpečnosť. Áno, hlavne, že to lietadlo, ktoré ti nosí jedlo a každý mesiac pristáva v strede púšte, je absolútne nenápadné. Ha, si myslíš, že som hlúpy, čo? Že som nedomyslel, to si o mne myslíš, ale ty ani netušíš. Áno, 6 lietadiel, čo v nepravidelných intervaloch pristávajú po celej Nevadskej púšti. V skutku geniálne, ale to nezáleží, potrebujem tvoju pomoc. Máme naliehavý prípad s poltergeistom vyčíňajúcim v Orabskej Dúbrave. Potrebujem nájsť kontakt na kvalitné médium z okolia. Neskúsiš zlaté stránky? Nie, to je príliš jednoduché. To sa nemôže podariť. Dobre, tak to teda skúsim nahekovať na ruský satelit. Stadiaľ sa prepojím cez proxy server na americký satelit kružiaci na severnej orbite, tuším. Potom sa hacknem do CIA na adresy zlatých stránok. Máš ho šťastie, že akurát nehrám do tu, inak by som sa na to dosť vysral. Mám to. Adresa je Šoltesovej 17, Oravská Dúbrava. Super, ďakujem ti. A počkaj, ako sa volá? Aké poschodie? A do čerta zložil. Na mňa nemajú. Poď. Prosíte si čaj? Áno, samozrejme. Viete, ja som odborník na čaje. Pil som čaj s anglickou kráľovnou. Pil som čaj na ostrove Ganyu v spoločenstve samurajov. A taktiež mi aj samotný Dalaj Lama ponúkol svoj povestný čierny čaj. Mimochodom, nechcel sme profesionálnu pomoc. Naozaj? Áno, povedal by som, že... Vďaka mojej prísne tajnej špionážnej sieti, o ktorej nevie nikto, ale naozaj nikto, a patrí do nej také osobnosti ako Robin Hood, Johanka Zarku, či Marilyn Monroe, ktorú potom v roku 1285 upálili, no to som trochu odbočil. Skrátke, našli sme médium, ktoré by vám dokázalo pomôcť. Mali sme sa oponáhľať. Čas nás tlačil. Navrhujem vyraziť vidieť. Ale hobby. Ešte musím ísť domov, aby som stihol High School Musical. Vyrážam najskôr zajtra o 10. Našťastie som stihol High School Musical. Scéna, kde trojpoboská Gabriel mi pripomína moje zážitky z Gulagu, kde som oslobodzoval afgánskych utečencov. Čo nadväzuje na terajšiu situáciu. Účastie sa za posledných pár hodín rapídne zmenilo. Zatiaľ, čo včera sme sa tešili z letného vetríka, kde z nás užuje mrazivá výchrica. V týchto zemepisných šírkach je to bežné. Ľudstvo svojou pýchou zašlo príďaleko. Globálne oteplovanie je problém, ktorý nemôžeme ignorovať. Och ľudstvo, och ty skazené ľudstvo. Vráťme sa ale k téme. Cítim, že sme na stope. Peštici do mňa blízko. Dobrý deň, roznášam letáky. Otvoríte mi? Dobrý deň, prosím vás. Toto to určite bude.
kašlím na to. Ja už na to fakt nemám nervy. Možno sme aj vo zlom kode. To je úplne... Pato, dobre? V poriadku. Medium, vyzerá to tak, že sme konečne na mieste. Poď ďalej, Irvin. Dobrý deň. No tak, neboj sa a poď ďalej. Nič sa ti nemôže stať. Haló? Ale nie, že necháš na zemi otlačky stopánok. Dobre vieš, čo sa ti môže stať, ak to spravíš. Počkaj na mňa. OK. No, vojdi už. Ahoj, babička. A ako sa máš? Á, tak to som rád. A dobre sú na teba sestričky? Ešte jednu. Práve som dosiahol nirvány. Samozrejme, je to vďaka mojim bohatým skúsenostiam z tibetských hôr. Pripravený? Hotovo. No tebe to trvalo už, konečne. Choď do tých dverí naľavo, ale opatrne. Dobrý deň. No. Haló. Pokračuj, neboj sa. Dobrý deň. Preboha, vy ste kto? My sme detektívi, prepáčte. Volali ste nás, dvere boli otvorené. Ja som vás volala. Kedy som vás volala? Poslednú pohodinu ste nás volali dnu. Aha, jasné. Prepáčte, že som na vás tak vyskočila. Samozrejme, že to ja som vás volala poslednú polhodinu. Prepáčte, teraz som trochu mimo, bola som... V astrálnej sfére som bola. Hráčte sa posadiť. Ďakujem. Ako vám môžem teda pomôcť? Spravedlňujeme sa za toto vniknutie, ale... My by sme vás chceli poprosiť o služby média. Určite to vyznáte lepšie ako my. No, respektíve lepšie ako môj parťák. Ja sa už totiž stretol s nejakými podobnými prípadmi. S radosťou sa vám pokúsim vyhovieť. Mám senzibilné schopnosti. Dokážem cítiť aj to, čo iní nemôžu. Ukážte mi, kde je problém so svojimi energiami a ja sa ich pokúsim usmerniť a napraviť. Ono ide o to, že... Ospravedlňte, prosím, moju netaktnosť a hrubosť. Ibaže v tejto branži som sa už stretol s kopou podvodníkov. Mohli by ste mi, prosím vás, preukázať vaše schopnosti? Samozrejme, chápem vaše obavy. Ale nemusíte mať strach, nie som žiadna podvodníčka. Mojím šiestým zmyslom je vycítiť veci voľniakom neviditeľné. Tu je môj certifikát. Neprekážal by vám teda menší test, konkrétne čítanie zotočeného papiera? Myslíte ten sérioveký pokus na overenie senzibila? Áno, presne ten. Nebol by to problém, že? To snáď nie je potrebné. Ja mám predsa na jestavicov čuch. To je v poriadku. Máte plné právo sa presvedčiť o mojich schopnostiach. Predsa len v našom remesle je veľa podvodníkov. Mimochodom, nepredstavili sme sa. Ani sa nemusíte. Vy sa voláte Ladislav a pre vás meno už nič neznamená. Tiší ma, keď zvoní mír. Teraz skúste uhodnúť vy moje meno. Vaše meno je Eleonora Ludvika Tamara. Áno, mám to napísané na dverách, ale neverili by ste, koľko by si to ani len nevšimne. Môžeme pokračovať v mojom teste? Ak na tom trváte. Nechajte kreslenie teda na mňa. Vincent van Gogh mi podával štetce a keď som odcestoval do Japonska, začal pracovať na svojom. Potom som sa síce vrátil, ale nevedel som, že po mne idú ninjovia z klanu Fu. Prepadli ma pri maľovaní slnečníc a jedna z vrhacích hviezdíc zasiahla do ucha. Ale inak sa nič vážne nestalo. Obraz je hotový. Teraz vám podám čistý papier a pokúste sa odkresliť to, čo nakreslil môj kolega.
Sklamali ste ma, beštica. Sa. Učím sa na zemi osmiechu. Moment. Mýlila som sa. Obávam sa, že je v môjom okolí nejaká iná energia, ktorú som mohla vnímať. Mám pocit, že prichádzala z toho smeru. Lato? No dobre, tak ja vám to ukážem. Vidíte? Bolo to vo Vietname. Zajali ma. Mučili ma. A nakoniec mi tí šikmi hajzli na rameno vytetovali toto. Doteraz nechápem, prečo to napísali po slovensky. Áno, Vietnam bol v tom čase veľmi kruté miesto. V poriadku, presvedčili ste ma. Tuto kolega vám teraz povie informácie o prípade. A ak budete súhlasiť, tak vám detaily vysvetlíme neskôr. Ak ma ospravedlníte, sa teraz pôjdem obuť. A tak sa Zvonimír riešil obuť. Ja som Eleonore Ludvíke Tamare povedal informácie o prípade, ona súhlasila, že pôjde s nami a potom sme jej vysvetlili podrobnosti cestov. Viete, bol som sám na púšti pred katedrálou. Bol tam úplne ticho. Sám si bol? Áno, úplne sám. Nikto ďalší tam nebol. Stáli tam traja ninjovia, ktorí akurát vyliezli z kanála. Hore na radnici, tam má snajpery. Tady som si uvedomil, že hovrecko má ešte banánovú šupku z desiatých. Hodil som ju pod prvého minču a odpadol na zem. A, to je pre mňa. Haló, Gertruda? Koko, to je už tretí možný. Čo je? Čo je? Haló, je tam niekto. Potrebujem pomoc. Haló, tu agent Zvonimír. Počujem vás, Gertruda. Čo sa deje? Pomôžte mi, je to tu znova. Opäť sa dejú tie divné veci. Mám strach. Gertruda. Rozumiem vám. Nebojte sa, upokojte sa. Povedzte mi, čo sa tam deje. Všade počujem divné zvuky. Tracie sa mi nábytok. Aaaa! Haló, Gertruda? Haló, hej, Gertruda, haló! Haló, Gertruda? Veliteľstvo! Tanky sa na breh nedostali! Postupujeme bez akékoľvek podpory! Dok jeden nie je otvorený! Veliteľstvo! Kto tu tomu velí? Príďte čo najskôr, už to tu nezvládnem. Vydržte, hneď som pri vás. Poď, nemáme čas. Fú, ale sa ti makruje, keď to ti odnačil. Musíme sa poponáhľať, poltergeist opäť vyčíňa. Pôjdete za mnou a dávajte si pozor. V tejto oblasti vyčíňajú zmutované krivačné morčatá, jazdiace na skateboard. Ticho, niečo počujem. Je to na kolieskách, na skateboarde. A ide to z tohto smeru! Vodu nemám. Chceš kolu? Kolu. Bez cukru. Držím dietu. Zadom. Chcem kolu zadom. Ďakujem.
Nekričte, dajte mi zbraň. Nebojte sa, to som ja, Laco. Trochu som zachrípol. Nerozumiem, čo sa vám stalo? Prečo ste celý obviazaný? Som 100% v poriadku. Na svojich cestách som bojoval so zlom, ktoré nebolo z tohto sveta. Bol to mocný démon, rýchly ako blesk a silný ako bík. Žiaľ, za svoje víťazstvo som zaplatil prívysokú cenu. Ale som to ja. Som znovu zrodený ako Bájny Fénix. Zmenil sa mi hlas, zmenila sa mi výška, zmenil sa mi dátum narodenia, ale moja duša zostala. Gertruda, som rád, že s vami nič nestalo. Chcel by som vám predstaviť človeka, o ktorom si myslíme, že vyrieši všetky naše problémy. Médium. Volám sa Eleonora Ludvika Tamara. Som médium. Som tu, aby som vám pomohla. Určite ste teraz veľmi zmetená a neviete, čo sa okolo vás deje. A máte na to plné právo. Sféry na tomto mieste. Sa nesprávajú prirodzene. Všetko sa to začalo, keď som... Obraz. Viem. Detektívy ma už stihli oboznámiť o prípade. Nemusíte už nič vravieť. Vytočne by sme tým strácali drahocenný čas. Aj keby som sa sami rada prosprávala. Dosť bolo rečí. Musíme sa prosprávať so sférami. Čaká nás... Bohánc. Mešické umenie je staré 3000 rokov. Prvý ho začali praktikovať budistickí mnísi na hore dračieho spevu na Saharskej púšti. Médium sa pripravuje na exorcizmus. Teraz si otvára svoje čakry pomocou starých okultistických mantier starých 4000 rokov. Práve teraz vám umýva okná, pretože sú od vtáčich hovien. V tomto dome cítim geopatogénne zóny. Je tu hlboké narušenie astrálnej sféry. Je tu nejaká zlá energia. Cítim, že je tu niekto navyše. Ty a ty! Odíďte! Dobre, chlapci, padáme. 15 minút pauza. Hec je úplne strašný. Toto bude brak. Dôkazový materiál 208/4. Čas 14:28. 13. deň 9. mesiaca 1992. Prvý pokus o exorcizmus bol neúspešný. Nálada týmu prudko klesá. Už sa nikto neopovažuje vtipkovať. Veštica sa stále snaží narušiť geopatogénne pole. Gertrúda už vypila 15. kávu a je na pokraji nervového zrútenia. Iba Zvonimír na sebe nenáznať ani známky najmenších emócií. Ha! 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 Vidíte? Ani sa nepohne. Bude nasledovať starodávny rituál Bazunga. Teraz sa chyťte za ruky. Zavrite oči. A neotvárajte ich. Je to nesmierne nebezpečné. Budú sa tu dieť divné veci. Ale kým ste v kruhu, nemôže sa vám nič stať. Ste pripravení? Tak teda začnem. Ariana, Via, Cia, Nikšera. Anava, Sna, Mia, Sotene. Cítim tu duch. Viem, že si tu. Ukáž sa bytosť. Anava, Mia, Sna, Odzre. Poď ďalej. Anava, Mia, Ma, odíď! Prikazujem ti, odíď! Stoj! Lato!
Stoj! Ha, ústava Slovenskej republiky nado mnou nemá žiadnu moc. Má maďarské občanstvo. Aj tak ťa dostanem. Teraz zomrieš. Rozšlapím ťa ako biedného červa. Si synom smrti. Vráť ten obraz. Inak ťa čaká istá smrť. Kde si? Na sever od teba. V Ďatelinovom háji. Kývam ti. Toto ti už viac nebude treba. V base budeš fajčiť iné fajučky. Blahoželám, Zvonimír. Zvládol si to aj bezo mňa. Výnimočne. Áno, zvládol, ale bolo to až príveľmi jednoduché. Tu je váš obraz, Gertrúda. Zlodej išiel celý čas po ňom. Irvin? Kto? Tento človek je môj sused Irvin. Prisťahoval sa s ním tesne potom, ako som kúpila tento obraz. Čože? To nie je pravda, ja som sa sem prisťahoval len preto, že mám rád deti z okolia. To nie je pravda. Tento človek je zlodej a podvodník. V prezlečení za ducha slídil po Gertrúdinom dome, aby ukradol tento obraz. Ale prečo? Čo je na ňom tak vzácne? Aký obraz? Jaj, toto, to ani neviem, ako sa mi dostalo do rúk. Bol som v Gertrúdinom dome, aby som si požičal soľ, lebo som piekol koláč pre deti, pretože mám veľmi rád deti. Tak som išiel ďalej, no nikto sa nehlásil. A zrazu som sa pod kola zachytil som sa na o tento obraz. A ako som sa pozbieral, tak ma tento blázon začal naháňať. Tak som utekal. Ty luhár! Kto by ti už len takú sprostosť uveril? Keby ťa napadlo morča na skateboarde a musel by si sa pred ním skryť do Gertrúdinho domu, tak by som ti to uveril. Ale toto! Kto je tvoj spolupáchateľ? Viem, že v tom nie si sám. To ona. Nie, ten už klame. Nepoznám ho. Nie tak, Eleonora. Mám vás.
Konečne všetky diely skladačky do seba pasujú. Odkedy sme sa prvýkrát stretli, vedel som, že v tom budete zapletená. Prvýkrát ste sa prezradili, keď som vás pri sedení v buristickom sede začal kričať do telefónu Irvinovo meno. Poď ďalej, Irvin, ale nie, že necháš nás mi otlačiť stopánok. Dobre vieš, čo sa ti môže stať, ak to spravíš. Nebola to náhoda. Druhýkrát ste sa prezradili počas môjho súboja s náhodným okoloidúcim. Irvin, vypadni odtiaľ, hneď. Ideme tam. Ak ťa tam uvidia, všetko je stratené. Som gentleman, ale nie voči kriminálnikom. Áno, chcel som ten obraz. Ale to len preto, lebo mi patrí. V skutočnosti to totiž nie je obraz, ale náhrdelník. Eleonora, dieťa moje, pristúp bližšie. Prvýkrát som ho uvidela ako dieťa, ale potom sa na veľmi dlhú dobu stratil. Tento náhrdelník je rodinné dedičstvo. Vyskúšaj si ho. Môj rod ho používal pri rituále bazónka. Rituál, ktorého ste boli svedkom, bol nepatrný odlesk našej zašlej slávy. Ak sa pozriete na druhú stranu obrazu, uvidíte na ňom iniciály FLD. To je môj pradedo Florianus Ludicus Tamarus. Tento náhrdelník je pre nás neskutočne cenný. Rodinná legenda vraví, že to zdroj našej vešteckej síly. Spôsob, akým Florianus tento náhrdelník získal, je obostranný tajomstvom. Jedna vec je ale istá. Priniesol našej rodine blahobyt a moc. Stali sme sa najsilnejším vešteckým rodom v Uhorsku. Všetko išlo dobre, až kým môj strýko Eugen Ludvíkus Tamarus neprehnal náhrdelník v kartách. Jeho otec, môj dedo, sa vtedy neskutočne rozúril a Eugena vydedil. Nedokázal už ale zabrániť úpadku, ktorý po zmiznutí náhrdelníka nastal. Teraz som ja jediná, najmladšia dedička vešteckej moci rodu Ludvíkus Tamarus. A pokiaľ nenavrátim obraz tam, kde patrí, budem aj posledná. Potrebujem ho. Bez neho som stratená. Náš rod zanikne. Ak je tak, nevedela som, že vám patrí. Hlúposť! Kde si? Laco, držte sa pri sebe! Je nebezpečný! Hlúposti, veštica! Toto nie je obraz vašej rodiny. Nie je ničím zvláštnym. Nie, to je moje dedičstvo. Nepribliž sa k nemu, ty bastard! Oj, to moje dedičstvo. Prosím, neberte mi ho. Zoberiem si, čo chcem! Jedine pozor! Nejako si trúfáš, detektív. Myslíš, že ma dokážeš poraziť? Dokážem. Matku zarazu som porazil v Skrebl. A tým onom hrozným som remizoval v šachu. Ty pre mňa nebudeš najmenší problém. Moja obrana je neprekonateľná. Ale čo ak na teba použijem? Techniku dračieho úderu. Nie, to nie je možné. Techniku dračieho úderu. Predsa ovláda iba jediný človek. Veľký Sifu Namsong. Ten, čo chladnokrvne zavraždil majstra Shaoshenga, priamo v jeho bunku v škole dráči, pre malých aj veľkých nezbedníkov. Áno, presne ten. Ja, Hiva! Najhoršie na tejto technike je, že sa nedá v žiadnom prípade vykryť. Kvačan k ním nechýni tvoju!
sedí čoromky sú jaké. Technika dračieho úderu sa skladá zo štyroch úderov presne mierených na vitálne body protivníka. Krčná tepna, pankreas, slezina a chrbát nosa. Mých dvečne nevedom, či ako ja. Nenašiel sa ani jediný človek, ktorý by po zasiahnutí týchto vitálnych bodov dokázal prežiť. Ani tebe sa to nepodarí. Ale ako? Veď predsa veľký Sifu nikoho techniku dračieho úderu nenaučil. Bol som prvým aj posledným žiakom veľkého majstra. 10 rokov som trénoval v údolí veľkých bojovníkov, aby som ovládol majstrovstvo techniky dračieho úderu. Aj ty zažiješ bolesť, ktorú pocítil majster Shousheng, keď sa neschopný dýchať v bolestiach zvíjal na zemi. Maminka ťa nenaučila, že nemáš brať do rúk cudzie veci? Obraz je môj. Patrí mi. Veštica, ty ma ale vôbec nepočúvaš. Znova opakujem, že toto nie je obraz vašej rodiny. Tento obraz nie je ničím zvláštny. Všakže agent 057 momentálne známy pod krycím menom Zvonimír. Malý Pítku. Záhradník smrti. Áno, som to ja. Prekvapuje ma tvoja hlúposť, agent. Mal si to všimnúť už na začiatku. Ale vážne, záhradník smrti? Tak ma teraz v FBI aj volajú. Zaplatíš za masaker, ktorý si spôsobil. Masaker? Aký masaker? To sa mi len trocha pošmykla. Ruka s hrabľami. Nemohol som za to. Pozri, najala som nového záhradníka. Čo sa stalo s tým starým? Nič ale. Potrebovala som mladé mesko. Pozri sa na tie polecia. Stavím sa, že má vypracovanú hruď. Nemá chlupatú hruď. Tak či tak, teraz zoberiem diamanty z obrazu. A ty sa budeš prizerať, ako s nimi odchádzam. Samozrejme, ak ťa nechám žiť, čo ale nie je veľmi pravdepodobné. Aké diamanty? V náhrdelníku žiadne diamanty nie sú. Neklam, veštica. Myslíš, že som s tebou spolupracoval len pre tých pár eur, ktoré si mi slúbila? Alebo že som mal záujem iba o samotný obraz? Nebuď smiešná a daj mi tie diamanty! Mýliš sa, Pete. Toto nie je obraz, ktorý hľadáš. Bol som na označenom garážovom výpredaji, ale ten obraz tam už nebol.
Nemáš nič. Tvoj zdroj ťa chybne informoval. Celý čas si sa naháňal pre nič. Diamanty má niekto iný. Čo? To nie je možné! A teraz? Si na rade ty! Stoj! Nepribližuj sa! Eleonora! Niekedy veci nie sú také, ako sa zdajú. Niekedy život zamieša karty a z hrdinu sa stane zločinec. Alebo naopak. Niekedy vás aj najmenšie zaváhanie môže stáť život. Irvin alebo malý Pete je mŕtvy. Lekári určili diagnózu infarkt myokardu. Netušil som, že obraz skrýva tak veľkú moc. Veštica zmizla. Vyparila sa z povrchu zemského. Už som ju nikdy potom nestretol. Niečo mi ale hovorí, že sa jej život obracia k lepšiu. Do života Gertrude opäť prišiel pokoj. Spriatelili sme sa. Rád k nej chodím na čaj. Prípad je uzavretý a strašenie prestalo. Prezident je spokojný. Láco, Zvonimír, ste dobrá dvojka. A za to si zaslúžite pochvalu a budem rád, keď takto budete fungovať aj ďalej. Takže vám prajem všetko najlepšie. A Zvonimír, jeho cesta ešte nekončí. A ani moja. Kde sa nachádza obraz s diamantami? Čo je na nich také cenné? To, čo malý Pete nevedel, je, že diamanty sú ukryté v tomto obraze. Kto bol malý Pete? Ostáva nám ešte veľa otázok, na ktoré musíme nájsť odpoveď. Spoločne. Laco, Zvonimír! Ďakujem vám za odstránenie malého Pita. Boli ste mi veľmi nápomocní. Niečo vám chcem ukázať, a vy to naozaj chcete vidieť. Gertrúda, keď sme sa prvýkrát stretli, napadlo ma jedno tibetské príslovie. Bremeno života je to, čo nás spája a zároveň rozdeľuje. Gertrúda, zložil som pre teba pieseň. Ó,
Gertrúda, Gertrúda. Rošlapil som kvôli tebe trúda. Tridúra, tridúra, tridúda. Ó, milujem ťa, Gertrúda. Elektronické cigarety nezabíjajú. To zlí ľudia. Salubrious. Síce som mŕtvy, ale táto elektronická cigareta ma nezabije. Salubrious! Tieto by ma ozaj mohli zabiť. Ale Salubrious nie! Tak ťa. V poriadku, prečo si ma. Tu som môj kolega vám teraz povie informácie, a kde si súhlasiť. Podrobnosti vám vysvetlím na cestu. Akcia. Počkaj na mňa. OK. Akcia. Môžeme? Akcia. Tento človek je zlodej a podvodník. Akcia. Tento človek je zlodej a podvodník. Prezlečený za ducha slídil po Gertrúdinom dome, ale prečo? Aby ukradol tento obraz. Môžeme? Akcia. Tento muž je človek a...
Ah!